Po vraždě ich kolegu. Neverím, že sa zabil sám. Už nič nebude tak, ako predtým. Asi prehnal. Ale ty tiež nie si nesmrteľný. Medzi elitnými policajtmi sme najlepší. A motivovaní. A organizovaným zločinom nič na mňa nemáte. Vydierajú ma. Sa začala skutočná vojna. Stačí jediné slovo a zabijem. A toto nie je koniec. Spíme a mraz dýcha na okná. Za sklom. V stredu o 20:35 na Jojke.